Thank you.
Počkaj, stopy krve. Práva sa slomila dosť. Ja to len tak musel zapnúť. Poď si. No, natoč to. Ono si zabiť. Čo? Kúkaj, už hovka zbrojovka, prízerka, zrýzla. Všade tu tá šťavička. Budeš mať to aj čašok. Poďme baktérie. Zostávam šatínu mám. Aj, aj, aj. Zorela? Ste ochotní podrobiť sa dýchovej skúške? No,